Je to ďalší diel série Turecky s jedným. Učím sa tu po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Prídavné mená, prvá časť. Chlieb je studený, voda je horúca. A horúci je sđak. Su je voda a šu je tamten. Sıcak ekmek. Horúci chlieb. Veľmi starý, esky, to znamená starý vo význame opak nového. Čok. Vilém čok. Čok esky. A teraz tu máme starý vo význame opak mladého, stará a pekná žena. Som to chcel písať po slovensky, ale musí to byť po anglicky. Slovenčina na Duolingo nie je, nedávno tu pribudla finština. To by malo byť gramaticky podobne ako turečtina. Niekedy sa možno do toho dám, keď zvládnem turečtinu. Takže stará a pekná žena. Genç adam süt içer. Máme napísať, čo sme počuli. Počul som, že mladý, dám to ako vetu, mladý muž, len musím ísť kurzorom tam, kde treba. Tuším, to bolo mladý muž pije vodu. Asi to, nie, pije mlieko. Genç adam süt içer. Süt, voda je su. Süt a pije içer. Çok eski. Veľmi starý, vo význame nie nový, opak nového. No a túto vetu sme už mali. Len tým som to prekladal do angličtiny, teraz opačne. Mám napísať, čo počujem. Stará a pekná žena. Sme na konci. Perfektne.